Do Jánošíkových dier v Čerchovej príde za rok až 1 000 000 turistov. Známe sú aj svojimi rebríkmi a lávkami. V týchto dňoch ich však vymieňajú, lebo kovové konštrukcie už svojou hrdzou viac strašili ako lákali. Takmer 30-ročné lávky a rebríky, pomocou ktorých návštevníci zvládajú ťažký turistický terén, zničila nielen korózia, ale aj lavíny. Nové sú vyrobené z odolného pozinkovaného kovu. Mali by vydržať 50 rokov. To už bolo doslova za 5 minút 12. Hrozilo to, že mohla sa prevaliť tá nosná časť a to by ten úraz, ktorý by potom nastal, by bol veľmi vážny. Hlavne pre záchranárov by to bolo dosť náročné. Zlý prístup znemožňuje využívať ťažkú techniku. Materiál nosili dobrovoľníci z horskej služby a občania Terchovej. 3,5 tony sa vynieslo, 3,5 tony sa bude musieť rozrezať a znova zniesť. Dnes sme odkazaní vlastne na naše plecia, musíme si tu každý deň doviesť elektrocentrálu. Celkové náklady na rekonštrukciu sa vyšplhajú na zhruba 13 000 eur. Ak pôjde všetko podľa plánov, nové diery by mali byť sprístupnené v druhej polovici mája. Veronika Chupeková, televízia Markíza.